Takže servus ľudia, vítajte pri dnešnom pozývacom videjku na livestream, ktorý sa bude konať buď o 16.00, čiže takto, bude to tak, že dám vám na výber, či chcete buď ask, chcete buď, no ask alebo livestream, vyberte si z týchto dvoch vecí, dávam vám na výber, pretože dneska by som chcela určite nejaké videjko natočiť, takže buď ask, alebo ten livestream. Livestream by sa ak tak konal o 16.00, takže si vypovedzte, ale ask by bol na YouTube do takej 8.00, by som sa ho snažila vydať do dneska. Takže si vyberte, prosím vás, napíšte mi to do komentárov, dajte like, odber, koment, zdieľajte toto video, nech sa o tom dozvie viac ľudí a určite mi píšte do komentárov, čo by ste chceli viac, ja to splním. A zatiaľ idem. Majte sa krásne, čaute a maha. A máte čas do tretej. Maha.